Zvýšovať plat sa bude školským zamestnancom na 2 razy. Prvýkrát hneď po letných prázdninách. To čo je? Veď sa má tak. Na začiatku roka minister Drucker zrušil väčšine učiteľov regionálny príplatok a teda učiteľom reálne klesli mzdy. V priebehu roka ďalej prídu učitelia alebo prichádzajú učitelia o daňový bonus a časť ich mzdy zhltne inflácia. Školskí odborári a minister školstva teda rokovali o mzdách učiteľov a dohodli sa, že od septembra vrátia učiteľom to, čo im vzali zhruba na začiatku roka a zvýšia im mzdy o 7%. Na budúci rok, v roku 2026, budú zase učiteľom zvyšovať platy o 7%, ale vlastne im vrátia iba to, čo im za rok 2025 a 2026 zoberie inflácia. A takúto podivnú dohodu dohodol školský odborár pán Ondek s pánom ministrom Druckerom. Za 2 roky učiteľov pekne oholia, vám ukážu takúto krásnu fotku, ako sa učitelia pekne majú a všetci ľudia si myslia, že učiteľom sa stále len zvyšujú platy. Tak za takúto dohodu vám pán minister Drucker a pán školský odborár Ondek, teda za učiteľov, veľmi pekne ďakujem.